Ahoj. Tak jaká byla cesta? Studená, lebo vonka sneží. Čau, svět. A ty si kto? Erika, ako čo? Vieš, Rony, prosím ťa, to, čo si si so sebou priťahla zase? Sme si už minule o tom nehovorili, čo dosť bolo takých tých výčinov. Akože hlboko ma to zraňuje teraz. Ja neviem, ako reagovať. Človek ťa úprimne ľúbia to takto. Čo je? Nedeľa. Ja tu nie som ako Gabriel. No tak ako to vyriešime? Čakáš to?